naše dvaja pretekári, nakoľko nerešpektujú pokyny vedúceho pretekárov, začneme bez nich. Poprosíme chalanov, pretekárov, kráľa Kvaštovský, ak nás počujete, tak sa dovolte na pódium, lebo musíme začať bez vás ešte raz, teda chalani, pretekári, borci, kráľa Kvaštovský, ak nás počujete, tak ešte nejaká tá sekundička a radi by sme začali. Ďakujeme. Pretekári, základný postoj. Čelom za. Nepozujeme. Do základného postoja. Dvojitý biceps. Teraz. Uvoľniť. Ďakujeme. Hrudník, chrbát, rukami bok. Pripravte sa. Teraz. Uvoľniť. Hrudník z boku. Teraz. Ďakujeme. Uvoľniť. Čelom vzad. Dvojitý biceps. Pripraviť sa. Teraz. Uvoľniť. Ďakujeme. Chrbát rukami bok. Teraz. Ďakujeme. Uvoľnite sa. Triceps z boku, z ľubovou strany. Pripravte sa. Ideme teraz. Uvoľniť. Ďakujeme. Čelom k rozosom. Posledný postoj. Brucho, stehna. Teraz. Uvoľniť. Ďakujem, pretekári. Zaradte sa na svoje miesta.